Pan Pavel Vráblík je generálním manažerem společnosti Tekla pro Českou a Slovenskou republiku. Hezký den, Pavle. Dobrý den. Jak souvisí velkoobchod Likost a značka a produkty Tekla? Takže spoločnosť Likost, ja by som možno v rýchlosti predstavil spoločnosť Likost. Spoločnosť Likost je regionálny veľkoobchod, ktorý sa zabýva hlavne vodou, topením, plynem pre veľkoobchody, ďalšie veľkoobchody alebo inštalátorov, rôznych remeselníkov, nazvem to. A súčasťou portfólia spoločnosti Likost je i výhradné zastúpenie produktov značky Tekla pre Českú republiku. Takže je to vlastně takový kompletní servis. Ano, taky kompletní servis. No a kdybychom se blíže podívali na produkty značky Tekla? Takže společnost Tekla je výrobcom automatických kotlov. Jej historia siaha do roku 2001, keď v roku 2001 vznikol prvý automatický kotol. Postupným vývojom sa produkty zdokonovali, typové rady sa rozširovali a v súčasnej dobe môžeme povedať, že máme dosť podstatné široké portfólio výrobkov, to znamená jak vo výkonnostných radách, tak v typových radách. Spomenul by som niektoré výhody týchto automatických kotlov a to je, že buď je to materiálové zložené, to znamená, oceľové kotle sú vyrobené z 8 mm ocele, tieto automatické kotle sú celozavodnené, to znamená, i tá podstava toho horáku je zavodnená. A ďalej sú to kotle, ktoré môžu byť kombinované, to znamená, že keď človek chce topiť ručne klasickým kusovým drevom alebo uhlím, tak môže v týchto kotloch topiť aj týmto spôsobom. Takže nabízíte celou řadu od nejmenších po byty nebo malé rodinné domky až po ty větší. Dá se povedat, že vlastně jsme schopni vybavit topením nízkoenergetické pasivné domy od 12 kW, po případě až po větší priemyselné budovy do 150 kW. Jenom v České republice bude teď rozděleno v nové zelené úsporám přes 2 miliardy korun. Nabízíte také takovou možnost využít těchto dotací? Ano, nabízíme. V současné době doregistrováváme některé typy našich produktů. Máme registrované už teraz v tomto momentě kotle typu Dracobio, to je čistě automatický kotol, je to kotol na pelety, ale je to full automat, to znamená, že sám se zapalí, sám vyhasne a pracuje si vlastne len podľa nejakého režimu, ktorý tam je nastavený. Snažíme sa, aby sme potom rozšírili to portfólio tých výrobkov v rámci dotácií v Českej republike tak, aby sme uspokojili každého našeho zákazníka. Takže je to cenové dostupné a je to i výhodné z hlediska prípadných dotací. Myslím si, že v rámci pomer kvalita cena je to veľmi zaujímavý produkt. Kde najdeme bližší informace o těchto produktech? Bližší informace najdete na našich webových stránkách, je to www.teklakotle.cz a ďalej ich môžete stretnúť v našich regionálnych zastúpeniach, kde v každom regionálnom zastúpení máme samozrejme aj spravený taký malý showroom, aby tí ľudia mali možnosť vidieť naše kotle. Které poznají podle typické červené barvy? Áno, áno, to je typická naša červená barva. Tak já vám děkuji za rozhovor a se daří. Ďakujem pekne, máte sa, dovidenia. A malem bych zapomněl, maskot firmy Chico, no poď se. No podívej se na kameru.